Dobrý deň ľudia, dneska sa tu budeme točiť pulingovo, vanilkovo-čokoládový oregano challenge. Mixtape! No, to je tiež pravda. Máme tu prichystanú aj vodu pre istotu, malina. Malinka. No, takže je tu vanilkový puding, ako vidíte oregano Ble. a vanilkový puding. K tomu potrebujeme aj lyžičko, samozrejme je tam. Takže môžeme skúsiť? Môžeme skúsiť tak, že dáme si to tak, že najprv pôjde on. Prv vyskúšame iba oregano. Dáme si najprv všetko za radom. Aspoň on nie, ale ja áno. Dám si Ja všetko... si dám iba oregano pre istotu, lebo žalúdok není na dobrom mieste. On si už tento puding, aj tento puding si už dával. A chce už skúsiť iba oregano a potom si možno dá so mnou všetko. Možno. Ale ja si chcem si dať trochu pudingu tohto, potom trochu oregana. Vanilkového pudingu všetko budete vidieť, budete mať aj môj facebookový profil aj všetko v popisku videa. Na YouTube uvidíte, kto bol kameraman, prakticky je to Jensen a Milčák. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. A nakoniec dáme všetko spolu! Ho, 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 ho! No, Takže vidíte, ideme ho odštartovať! vidno? Hej. Takže 3, 2, 1. 9% batérie. Á, má to ústa. Pripravím mu vodičku. Voda. Už sa Zora pripravovala. Prosím ľudia, počítajte mu, ako dlho to vydrží. raz, dva. Bachusnem. Vidíte, aký je z toho červený? On je z toho červený ako panenička. Dorete! What the fuck? A vidíte tu... Začína krcať! Dobre, chod sa schovať, bo čo ide? Choď preč!